Nebo začína na zemi. Je to možné. Vykroč na cestu radosti. Nastal čas obnovenia, oživenia nových nádejí. Vstaň a zahoď starý odev, temnotu egoizmu a materializmu, obavy a starosti, o plné brucho a tučnú peňaženku. Je možné vykročiť smerom ku svetlu. Zabudni na všetky omyly. Začni od nuly. Buď iný, s novým srdcom a novými myšlienkami. Staň a odíď z noci skľúčenosti, únavy zo života a postav všetko na novom dni, plnom slnka, vtáčikov a kvetov. Je možné vykročiť do novej jary, plnej svetla, nových obzorov. Staň a vystri sa. Utec zo zimného spánku svojho pochmurného života.
lebo kto je a pije nehodné mne, ten spie a pije odsúdenie. Preto je medzi vami veľa slabých a chorých a mnohí umierajú. Keby sme súdili sami seba, neboli by sme súdení. Počuli sme Božie slovo. Korunky ťažko zarobené tým praním a upratovaním a zobári a predtým. Odvaď malo byť príjmaním. Nebolo čo do úst, lebo tie peniaze boli aj na to, že sa kúpi niečo na slavnostný obed. Viete, tá mama mala najväčšiu pýchu, muškaty, prekrásne muškaty, ktoré zdobili okna. Venovala jej všetku svoju lásku, pozornosť muškatom. A vtedy sa rozhodla jej suseda, mlinárka, veľmi obdivovala tie muškaty, a vtedy tá mama tie. Čo vám dám vám teda aspoň to, čo potrebujete. Chlieb a dokonca sliepky. Mama natešená, že bude slávnostný obed, pripravená s haskou večer, už tú sliepku vonia po celom dome. Malý Miško sa orizoval, pretože meso nevidel už celé týždne. A tešil sa o to viac, aký nádherný bude ten jeho deň. Áno, a nie, vyrazí si zlata. Oh,
za to, ako vedieš Ježišovi svoje deti. Až vaše tváre zráskavejú a vlasy zbelejú, my stále vás budeme mať dokonalé